No, ahoj, Janka. Ahoj. Ahoj, Ondrej. Ahoj. Vítaj. Vítaj v Bratislave. Ďakujem za pozvanie. Takže vítajte pri ďalšej videoreportáži s magazínom Touch IT. Toto je Janka Chytráčková zo spoločnosti Synology. Veľmi dobre vyzerá a takisto aj veľmi dobre vysvetľuje to. Hneď uvidíte. Ďakujem. Máme dve témy. Prvá. Ja chcem prezradiť. A prvá téma bude, čo je to vôbec NAS, lebo veľa ľudí sa pýta, že čo vlastne značka Synology robí. A druhá téma bude, aby sme nehovorili len o náskach. Pred pár mesiacov sme uviedli aj ďalšiu produktovú líniu a to sú nové mesh routery. Čiže Ondrej, ja ti veľmi rada poviem viac. Veľmi dobre, tak ideme na to. Poďme na to. NASCA, alebo skratka NAS, Network Attached Storage, znamená úložisko, alebo teda možnosť uložiť si svoje dáta na základe toho, že len pripojíte takúto malú šikovnú, a nazvem trošička aj štýlovo trendy krabičku do siete. A či už do domácej siete, alebo do firemnej siete. Takže predstavte si, že takýto jeden malý zázrak, ktorý sa vám krásne hodí či už doma, do domácnosti, alebo do kancelárie, môže obsahovať všetky vaše dôležité dokumenty. A nielen vaše, ale aj vašich kolegov, prípadne vašej rodiny. A okrem dôležitých dokumentov má možnosť ukladať aj strašne veľa hudby, fotiek, prípadne vzácnych fotiek a naozaj veci, ktoré si chceme niekde uložiť, ale možno doteraz nám nestačilo uložisko na USBčku alebo prípadne na nejakých iných verejných cloudoch, ktoré sme doteraz využívali. Takže ja NAS-ku vnímam ako niečo, čo je uložisko budúcnosti. Ja som si doteraz ukladal dáta hlavne na USB kľúč. O čo je toto lepšie? Veľmi veľa ľudí si stále ukladá dáta na USBčka. Nechcem povedať, že jedna alebo druhá možnosť je správna alebo nesprávna, pretože USBčko je niečo, čo si vezmeme so sebou do vrecka a môžeme to zobrať napríklad na stretnutia ku klientovi, ale povedzme si otvorene, na USBčkách je obmedzená kapacita úložiska, veľmi dôležitá vec. Druhá vec, môžeme ho veľakrát u toho klienta nechať alebo po ceste strátiť. Prípadne nevieme na to USBčko ako keby uploadovať tie dáta z nejakého miesta, kde sme, čiže reálne by sme stále potrebovali to USBčko len pripojiť do počítača, aby sme tam tie dáta skopírovali. Naopak NAS-ka je tým výnimočná, že ju máme pripojenú k sieti a vieme k nej pristupovať cez internet. Či už cez webové rozhranie alebo teda cez webový prehliadač, rovnako aj cez mobilné aplikácie. A to je úplne skvelé, pretože ktokoľvek na celom svete, tak ako som povedala, vy, kamaráti, rodina, kolegovia, ktokoľvek, komu dáte prístup, alebo mu ten prístup vymedzíte, k tým dátam bude sa vedieť dostať. Takže to si myslím, že je naozaj veľmi skvelá vec. A ako je to z hľadiska kapacity? Dobrá otázka. Tak ako som hovorila, USB kľúč je zvyčajne limitovaný naozaj veľmi, veľmi malou kapacitou. Naopak, takéto NAS-ko, alebo v tomto našom prípade Synology Disk Station, kapacitu si určuje sám zákazník alebo sám koncový užívateľ a to si myslím, že je veľká výhoda, pretože či už máte jednošachtové, dvojšachtové alebo viacšachtové NAS-ko, v tomto prípade tu nám máme vlastne 218 die a tento model má vlastne dve šachty, tak do neho si zákazník alebo ten koncový užívateľ vie vložiť až dva interné disky a tam si vie zvoliť kapacitu až do 12 terabajtov a to si myslím, že je úplne neprekonateľné. Dve šachty, takže je možné aj zálohovať? Zálohovať samozrejme a práve preto si myslím, že tá NAS-ka je výborné riešenie, lebo tá slúži práve k zálohovaniu toho, kde nejaké tie dáta už máme roztrúsené veľakrát v mobiloch, v počítačoch, v firemných počítačoch, alebo tam chceme zálohovať nejaké filmy, ktoré máme. A mohla by som pokračovať a práve tá NAS-ka je, myslím si, že jedno miesto, ktoré dokáže zhromaždiť tie dáta zo všetkých, nazvem, roztrúsených iných miest a všetky dáta sú v bezpečí. A nielen to. Ja si myslím, že tá NAS-ka okrem iného nielenže zálohuje, ale dokáže tie dáta aj ochrániť, prípadne ešte ich nanovo znova zálohovať. Znamená, v takomto prípade, ak máte napríklad dve šachty, tak si viete zvoliť, že na jeden disk sa vám budú zapisovať všetky dáta, ukladať sa všetky dôležité veci, ktoré chcete mať a viete si zvoliť, že ten druhý disk bude slúžiť niečo ako ochrana, kebyže náhodou tomu prvému disku sa niečo stalo. Čiže ste chránení naozaj na maximálnu možnú mieru. No a ako je to z hľadiska ovládania? To znamená, existuje nejaký systém od Synology, ktorý mi umožní ovládanie? Mm-hmm. Systém od Synology bol už asi, keď dobre počítam, 7 rokov po sebe ocenený ako naozaj výborný operačný systém, pretože samotné DSM, čiže Disk Station Manager, tak ako som hovorila Disk Station, takže Disk Station Manager je operačný systém, ktorý je tak intuitívny, že veľakrát, keď si vlastne otvoríte to prostredie alebo ten interfejs toho Synology, máte pocit, že veď vlastne pracujete na svojom počítači alebo že to poznáte, nie, ikonky vyzerajú veľmi podobne ako klasicky vo Windowse alebo keď máte Mac, takže naozaj to ovládanie je veľmi intuitívne a toto si myslím, že ľudia veľmi oceňujú. Takže ten prechod naozaj z toho USBčka alebo z tých verejných cloudov na Synology NAS je veľmi plynulý a hladký.
A existuje nejaká aplikácia, ktorá mi umožní lepšie pristupovať k fotografiám? To je asi najlepšie, tie fotografie, chcem sa pochváliť, ukázať. Samozrejme, samozrejme. Veľakrát dostávame presne takúto požiadavku, že strašne veľa ľudí začína rozmýšľať nad takýmto úložiskom práve preto, aby neprišli o svoje vzácne fotky. A ja si myslím, že to je jeden z najčastejších dôvodov a práve preto sme mysleli aj na týchto užívateľov a aktuálne máme vlastne dve možnosti. Prvou z nich je historicky dosť obľúbená aplikácia a to je PhotoStation a prednedávno sme uvádzali veľmi coolovú aplikáciu a naozaj modernú, ktorá má názov Moments a tá dokáže z mobilu, tak ako máte nafotené fotky, úplne real-time ich viete uploadovať na Synology NAS a čo je ešte úplne výnimočné a z toho mám veľkú radosť, tá umelá inteligencia tej aplikácie Moments dokáže rozpoznať tváre, miesta a objekty, čiže ona sama zoskupí ľudí, tak ako keď napríklad máte iPhone, tak vidíte vlastne, že pod vašou fotkou a už len vlastne vidíte všetky vaše fotky, ale nielen pod vašou fotkou, ale dokáže to teda osoby, miesta a aj predmety, čiže napríklad zvieratá a tak ďalej, takže to si myslím, že je naozaj cool. To znamená, ak dáta môžem pristupovať nielen z počítača, ale aj zo smartfónu? Presne tak, myslíme práve na to, aj na užívateľov Androidov, ale aj iOS operačných systémov, takže to je úplne skvelé. Akýkoľvek mobilný telefón máte, aspoň z týchto teda smartfónov, ktoré som spomínala, tak vlastne viete Synology NAS všetky dáta, ktoré máte, ovládať aj priamo z telefónu a nie že z nejakého rozhrania alebo že tam musíte otvárať internetový prehliadač, ale takmer každá jedna aplikácia, ktorú máme na webovom prehliadači alebo vo webovom prostredí, má aj svoju vlastnú aplikáciu, čiže vyše 100 balíčko, ktoré máme úplne zdarma pod Synology, ktoré si viete stiahnuť na to vaše zariadenie, veľká väčšina z nich existuje v mobilnej forme a to si myslím, že je úplne super. No a na záver, aké sú vlastne ceny, čo to vlastne môže stať? Veľmi dobrá otázka. Keď už ľudia rozmýšľajú nad tým, že či prejsť na takéto úložisko, samozrejme zvažujú cenu napríklad USB kľúča, ako som spomínala, a tam to prerátavajú možno na tú kapacitu úložiska. Prípadne, ak používajú nejaké verejné cloudy, tam by som možno že dala jeden veľký rozdiel ako highlight. Znamená, ak sú nejaké verejné cloudy, ktoré sú bežne teda používané, tam je veľké riziko toho, že musíte platiť nejaké mesačné poplatky, čo u Synology nehrozí, čiže u nás nie sú žiadne mesačné poplatky. A čo je ešte veľká výhoda je, že pri verejných cloudoch máte vaše dáta uložené niekde inde. Vy neviete kto ani kde, ani na akom mieste ich ukladá, neviete kto k ním má prístup. Na Synology NAS je úplne najväčšou výhodou a na tom naozaj staviame bezpečnosť a ochrana vašich dát. Čiže to, čo je v tejto krabičke, to, čo dáte vy na tie disky do tohto zariadenia, to, čo vy tam všetko nahráte, je u vás doma. Či už v obývačke alebo v kancelárii, ale u vás doma, vy ste majiteľom všetkých vašich dát, lebo patria vám. A to si myslím, že Synology vníma ako naozaj najväčšiu výhodu. A teda otázka ceny. Takéto menšie zariadenia sa pohybujú možno okolo 100 eur alebo 120, 150, čo si myslím, že naozaj nie je až taká vysoká cena v porovnaní s tým, že takéto zariadenie vám viem fungovať naozaj roky rokuce. A neplatíte žiadne mesačné poplatky. Takže ja si myslím, že ten prechod naozaj či už z verejných cloudov alebo z USBčka na práve takéto zariadenie je naozaj budúcnosť.